Čau, vítam vás u nového videa. Zároveň je to prvé video z novej série Voloviny z Vrštate. V tomto videu chcem urobiť jednu vec, ktorú som už miliónkrát videl na YouTube. A to, že si vyrobím z nákupného košíku nejakú motokáru alebo trojkolku driftovaciu. Ale nie tak úplne, ako to robia všetci. To nie je môj štýl. Ja nepoužijem klasicky s kolieskami, ale tento bez koliesok, asi 100-ročný košík, ktorý ste normálne museli držať v ruke. A čo vám mám viac povedať? Už som si spomenul. Existuje taký krásny gombík s nápisom odber. Myslím, že je červený. A ak vám takto svieti, tak znamená, že neodoberáte tento kanál. Čož je viac ako 70%, viac ako 70%. A to je veľmi veľa. Tak vás žiadam, stlačte ho. Je to zadarmo, prst vám z toho neodpadne a zabere vám to na najviac 5 sekúnd. A zároveň mne urobíte obrovskú radosť a podporíte ma v natáčaní ďalších podobných videí. A ešte existuje krásny gombík tohoto palec hore. Ten zás krásne zmodrá, keď ho stlačíte a mne urobí rovnakú veľkú radosť, keď ho stlačíte. A môžeme... Viem, není to nič perfektné, ale lepšie než predtým. Pretože tento košík bol asi 100 rokov pichnutý niekde v rohu, tak je celý od pavučín. Tak ho asi najprv trošku pozametám. A môžeme ísť stavať podvozok na tento košík. Lebo tento, ako tie kolieskové, nemá žiadny podvozok ani kolieska. Ale pretože som si chcel uľahčiť prácu, tak som si už predvyrobil dosku aj s malými kolieskami. Nič lepšie som nenašiel. Podvozok mám hotový. Už tam len pripnem toto. Teraz ma napadlo, ako to sem pripnem. Môžete mi trochu poradiť v komentároch. Sice to urobím ináč, lebo vás nepočujem a ani nevidím komentáre, ale môžete písať svoje nápady. Myslíte, že bude stačiť jeden klinec? Podľa mňa to postačí. Záťažový test.
toto podľa mňa stačí. Ale vystáva mi tu jedna otázka. Ako urobím riadenie? To som trochu nedomyslel. Ale ja už je celkom dosť hodín a ja mám ešte nejaké iné povinnosti. Tak sa vidíme. Vidíme sa zajtra. Čau. Vítam vás v druhom dni. Reálne ušiel asi tak týždeň. Mal som dosť času na to premýšľať, ako urobiť riadenie. A rozhodol som sa to pojať ako na amerických vozíkoch nákupných. Že predné koleso je zablokované, že môže sa len otáčať, ale nemôže sa ako tie naše otáčať. A zadné sú normálne, že sa môžu krútiť až do aleluja. Presne také aj ja tu mám. Vy ich asi nevidíte, ale sú tu. Tak som sa zastavil v najbližšom obi a kúpil som toto. Je to dosť veľké koliesko, veľmi podobné tomu, čo majú aj oni na tých veľkých paletážnych vozíkoch. Ktoré bude upevnené presne tu. A už mi môžete len držať palce, že to bude fungovať. A rovno, keď o tom hovorím, napíšte do komentára hneď teraz, pauznite si video a hneď teraz napíšte, že či to podľa vás bude fungovať a že či keď pôjdem dole kopcom, či to reálne bude zatáčať, alebo či sa len vymelem. Ja to myslím vážne. Zastav to video a choď napísať komentár. Nebuď lenivá čupka. Haló, ja čakám. Ja čakám. Daj to tam, napíš ten komentár a rovno sa zastávaj u tlačítka lajku a stlač ho a rovno aj odber a ideálne so zvončekom. Už si ho dal? Tak môžeme ísť dorobiť to. Dajte mi chvíľku, najprv to asi rozoberiem. A až potom prejdem na zbytok videa. OK, v medzičase som to ako tak došroboval a môžeme ísť nazad namontovať koliesko. A máme hotovo. A môžeme sa presunúť na kopec a otestovať to. Držte mi palce, že sa nerozsekám. Poprosím o fanfáry a tram-ta-ta-da. Nice. Čau, vítam vás na skúšobnom kopci. Ale cestou sa mi stal taký menší fail, keď som šiel sem. Odpadol mi košík. Takže tak je to už také trošku bez košíka. Ale to mi nezabráni to aj tak otestovať. Tak ho tu budem zubami nechtami aspoň držať. Aspoň mi zmäkčí pád. A ak sa pýtate, že či som blbý a zle som nastavil kameru, tak nie, mne len šajní toto slnko do očí.
Čiže preto aj tak divne žmúrim. Tak ideme na prvý pokus. A snáď aj posledný. A že sa nerozsekám. Držte mi palce. Dobre, a ideme. Strátil som ho. Ale jo, ide to. Jo. Jo, ide. A aby som toto tu vozidlo nejak skonštatoval, má to dosť svojich múch. Napríklad to, že keď zatáčam, tak toto robí podvozok, čo spôsobilo aj to, že som sa presnejšie tu dosť vykyblil. Jau, dobre, že som mal prilbu. Vidíte, deti? Noste prilbu. Aby ste nedopadli ako ja, že sa zo mňa stal youtuber. A ešte k tomu s malým počtom odberov. Že dávajte ten odber, aby som bol youtuber, ale s veľkým počtom odberateľov. A to je tak všetko. Toto sa utrhlo. Toto ani poriad. Toto drží na 4 ani poriadne neušrobovaných šroboch, čiže to robí toto. Ale ináč funguje to. A zatiaľ dávajte like. A ak vás napadlo niečo, čo by ste tiež chceli aby som vyrobil, samozrejme nepíšte tam veci štýlom, čo ja viem, raketový bicykel. Raketový bicykel fakt neviem vyrobiť. Tak to napíšte do komentára. A ja sa to pokúsim do budúceho videa. Vyrobiť. Jo. A to je z tohto videa tak všetko. A vidíme sa u ďalšieho videa. A čaute.